Dobre, takže čaute ľudia, vítam už nový video, ako si spoločne otvoríme Brawl Pass Plus. Konečne sa mi podarilo získať Brawl Pass Plus, lebo predtým mi to nešlo. Máme bonus item 100 coinov, 25 kreditov a Star Drop. OK, 100 coinov. Super Star Drop. A 25 kreditov. Tak. Dáme Activate. Tak. Čakajte. Tak, Activate. A máme to. Plus 20% progres. Tak a ideme otvárať. Dobre. Ale najprv si získame až to posledné, lebo máme z tohto Skeletal Surge'a. Dobre, takže pekný pin a player icon. A máme na výber si switchnúť Surge'a. Oplatí sa to? Switch. Takže teraz získame Surge'a. 81 kreditov sa nám previedlo zo Spike'a. A najprv si získame také veci ako sú blingy, powerpointy a také. Pin. Blingy, coiny, pin, pekný, blingy, gemy, pin, powerpointy, blingy, pin. Tento Brawl Pass Plus som si musel kúpiť, lebo sa mi strašne páčil ten skin na Surge'a a Surge'a som si mal switchnúť a to Surge je podľa mňa najlepší brawler a aj najlepšia legendárka, takže chcel som ho strašne. Dobre. A keď si toto získame, tak není to všetko, ešte si niečo potom kúpime, ale to sa dozviete až potom. Takže spray, blingy, 1000 powerpointy, blingy, gemy, pin, tak, coiny, blingy, pin. Tieto piny sú strašne pekné. A blingy, ďalší pin. Potom máme gemy a powerpointy som aj strašne potreboval, lebo ja neviem ako, ale počul som, že tí noví hráči majú málo powerpointov a veľa coinov a starí hráči majú málo coinov a veľa powerpointov. A ja som nový hráč, takže mám málo powerpointov a veľa coinov. Blingy, coiny, to najlepšie si nechám až nakoniec. A to sú tie kredity a Star Dropy. Tak. A máme krásny titul Grim Reaper. Dobre. Prvý skin sme si získali. Ideme druhý. Anti-Hero Skeletal Surge. Získame ho až keď budeme mať Surge'a. Máme pekný pin ešte k tomu. Ale neviem prečo je tam takáto farba, keď tam mala byť iná. A ideme na to. Dobre. Najprv si dáme Star Dropy, Epic, Rare. Dúfam, že bude nejaká Legendary a padne mi nejaký dobrý brawler. Aspoň kebyže Epica, ale keď nepadne, tak nevadí. Lebo máme Surge'a
a 3000 kreditov a strašne pekné skiny na Srdža. Dobre, zatiaľ sme mali najvyššiu raritu Epic. Ale aspoň, aby bol Legendary, nemusí nám tam padnúť žiadny Brawler, ale aspoň, aby bol ten Legendary. Nemám nejaké šťastie. Ale dúfam, že sa to zmení. Rare. Ja neviem, lebo ja používam takú taktiku na Stardropy a neviem, že či sa mi to oplatí, lebo stal ten Brawl Pass 12 eur a není to až tak veľa, ale je to 30 kreditov. Už sme za polovicou a ani jeden Legendary len vypadol. Ale tak v minulom videu nám padali dve mytiky za sebou a bola na konci Epic. Tak ešte posledných 6 alebo 5 Stardropov. Nemáme nejaké šťastie. Super. Aha. No tak Legendary asi nebude. Škoda. No, dobre, to je všetko. Ešte si získame kredity. Čakajte, tak toto bude rýchlejšie. Tak. Teraz ideme na začiatok. Potom získali 100. Dobre, takže buď nejakého Epic Brawlera, alebo kredity. Dám si kredity, lebo Epic Brawler má hodnotu 925 kreditov a my tam máme 1000 kreditov. Dobre. Takže, tretí skin na Srdža. Villainous Skeletal Surge. A máme pin. Neviem, prečo je tam takáto farba, keď ten Surge bol úplne iný farby, ale nevadí. Dobre. Tieto Stardropy, čo máme na konci, si otvorím až na konci tejto sezónky. Lebo budem to potom, alebo teraz si otvorím. Mythic, poď. Rare skin. Na Barleyho Mythic, ďalší. Nani skin. Za 29 gemov, retro Nani. Epic. Rare. Posledný. Si Epic. 15. Takže potom si ešte kúpime, splníme tieto questy a budeme ich tam mať viac a otvoríme si to naraz. Takže zatiaľ máme z toho Brawl Passu všetko a máme tu už iba posledný Legendary Stardrop. Takže ak chcete, konečne máme Legendary Stardrop a ak chcete, aby som dostal niečo strašne dobré, tak dávajte odbery a lajky. Angelo, yes! Konečne mi padol Angelo. Za mňa je to strašne dobrá epika. Máme tu ešte Srdža. Asi sa čudujete, že ešte ho nemám, keď som vám hovoril, že ho budem mať. Ale to preto, lebo na niektorých brawleroch som si šetril mastery ranky. A ideme si pozerať na kon. Dobre, takže Dynamite. Silver 3. 150 kreditov. Potom sa mi ešte podarilo dať Mortisa, Mecha Mortisa. Pozrite si video, ako som ho kúpil. Crowa, 100 kreditov, Powerpointy. Potom ešte koho? Bonnie. Tam už som získal za kredity. Tu máme Bell. Toto mi padlo zo Ranked Stardropu. Frank a
ešte jeden. Aj by som dal tých dve, aj by som minul za to tie dve gemy, ale tak šetrím si ich na niečo inačie. Takže dostaneme Surge'a, Legendary Brawler, svetlý, najlepší Brawler podľa mňa. Let's go. Spike'a získavame. A neviem prečo, ale dostal som tu nejak 5 bonusových reward start dropov. Neviem prečo, len tak sa mi to tam zjavilo. Epic. Ale o tom musím. Super. Tak, ešte máme 2. Epic. Skin na Sprouta, ten som aj chcel, ten je strašne pekný. Sice je to skin za 29 gemov, ale niektoré tie skiny za 29 gemov sú krajšie než tie, čo stá 49. Dobre. Teda tie, čo stá 79, som zapomínal. Takže máme Angela a Surge'a. No, takže máme 64 444 coinov. A skoro 7000 powerpointov a Surge'a si asi dám hneď na 11. Tak 11. Zostalo mi 3000 powerpointov, to som rád, lebo tie sa mi strašne zídu. Tak, máme Surge'a a skiny. Do komentárov mi dajte vedieť, ktorý sa vám najviac páči, či Skeletal, alebo Villainess, alebo Antihero. No a vlastne ešte som si uvedomil, že v shope už sa to končí, sú tu tieto pekné skiny, ale Leona síce už nemám na čo hrať, jedne ho pušovať na veľký rank. A je to dobrý brawler, ale mám ho síce už na Gold 3, ale tak neviem, či sa to oplatilo, ale je to pekný skin a kúpim si ho. White Wolf Leon, skin z Brawlovin a rovno si ho aj equipneme. Máme spray, pin a playericon. Všetky sú pekné. Tak a to je asi všetko. Dobre, takže máme tu jeden start drop. Takže máme ďalší start drop a ideme si ho otvoriť. Mythic, poď prosím. A playericon. Ďalší start drop. Epic. Ďalší start drop. Super. 100 coinov. Ďalší start drop. Epic. Pin na Edgara. Ďalší start drop. Rare. Dobre, takže teraz máme 8 start dropov. Rare. Rare. Tretí. Super rare. Štvrtý. Rare. Dneska nemám nejaké šťastie. Ani jedna epika mi zatiaľ dneska nepadla. No. Takže otváral som 8 start dropov plus tých 6, čo máte za 8 winov. To je 16 start dropov a samé epiky, teda samé supererky a rarky. Start drop. Super. Takže ďalšie 3 start dropy. Rare. Už sa mi až tak nedali tých start dropoch. Dneska som otvoril tie 3 start dropy a padlo mi epic a potom nič moc. Dobre, takže počas toho, ako som si otváral ten Brawl Pass, tak ešte sú tie World Finals, takže tuto máme krásny Spikeová trofej, krásny pin a dostal som jeden ranked start drop. Playericon na SpongeBoba. Dobre, takže ďalšie dve veci sme získali z toho World Champions. No, World Finals. Takže 2 start dropy. Epic. Spray na Surge'a. Dobre, takže ďalšie dve veci a zabudol som dneska hlasovať no tie predikty.
lebo som nebol doma, nemal som pri sebe mobil, takže nebudem to mať celé. Tu je bonus track, či čo to je. A ani tu Legendary Start Drop nezískam, čo tam je. Nevadí. No vadí, ale tak čo už. Ďalší Start Drop. Super. Takže predali do toho inboxu ďalšie Start Dropy. Mythic, poď. Skin na krvu za 29. No, pozrieme. Ale super. Tak ešte pozrieme na tú perlu. Skin za 29 gemov. Drop. Super. V inboxe máme ďalší Start Drop. Epic. 100 kreditov, nice. Ďalšie 3 Start Dropy. Rare. Druhý je Mythic, poď. Powerpointy, to je dobré. A tretí Legendary. Skin na Squeaka, to je tuším za 79 gemov. Dobre, takže v inboxe máme ďalšiu vec. A to je asi aj posledný Start Drop, lebo ani dneska som nehlasoval, ale tak. Aj keby dneska hlasujem a všetky predikcie by som mal dobre, tak by som nezískal ten Legendary Start Drop. Start Drop. Super. Ďalší Start Drop. Super. Ďalšie 2 Start Dropy. Rare. A druhý. A to bolo asi všetko, lebo mám tu ešte nejaké questy, ale nechce sa mi ich splniť a ako si môžete všimnúť, tak už končí táto sezóna a zajtra sa vám to oplatí hrať. Ja si dám osobne Demon, lebo chcem to Hypercharge Motisa a bude nová sezóna Angels vs Demons. Tak sa vám toto video páčilo, ako som si otváral Brawl Pass, nezabudnite dať odber a like, aby vám neušli ďalšie takéto videá. Čaute.